takto nejako, Jaro, ešte 23. Dík. Nič, prepáč. Andrej, prepáč, chceš tú vodu? Hej, dík. Teraz sa snažím všetko dať sama, mu to nepovedí. Poď. Makať na pol. Žiadne viny. Ale ten myš to nestále, tá istá nemerka. Teraz im tam svieti slnko. Poď, smeče tie, na ktoré si veríš. Ej, ty si tiež vyskúšaj dva servy, aspoň ty sedlák. Poď, Packin, poď, musíš, poď. Nezlasím si to, poď. Dobre, Olo, dobre, ale poď. Mám. Poď. Dobre, ma si tu, ktorý ma si to vyhásam. Poď, ideme do toho. Na stred.
Ja oklamem sám seba. Pardon. Poď, poď. Prečo spravím 3 chyby v geme? Pekný servis a pomeň. Výborný servis, Pato, výborný. Aj táto je dobrá, poď. Bolo veľmi dobre, potrebné, teraz potrebné, poď znova. Ostaň, Orlo. Poď ešte, otočíme, poď. Kokot z dvojky bol prijebaný, fast banky, vydrbaný. Tome. Aj. 4 chyby spravím v jednom dele. Pardon. To je absolútna pičovina zase. Dobre, poďme, nevadí, zabudnime, ideme. Kokot, my sme na kovásku. Zúcajca, musíš prinúť trošku nohy, dobre, poď. Počkaj, ja, lopta, pardon. Kus kokota. Fault! Super servis, Jarko! No ja nedám nič, bo skús to vrať sám. Ja tu budem takto stáť. Poď, sa nedám, nehrávi, poď. Tome, bojuj. Nezosypávaj sa. Hoďme za hlavu to, že sme úplne jebnutí a že máme komplex a začneme hrať. Poďme, to je strašne do piče. Absolutno krči obidvaja. Gripa? 4 pa. 430. Poďme. Pekne. Musíme, poď. Musíme hrať. Ja
Maco, mal dobre, som dobre, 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 poď, pomôžem. Dobre si zahral, dobre si zahral, super. Poďme na Berťa, poď. Píče, do 40-15. Vyjebané dva vole. Potom na stop, Jaro, nalepte na stop. Áno, Jaro, super! Vidíš to, pol metra za stop. Kde som bol? Ej, ja som bol ďalej. Dopredu. Koriterne, dopredu. Poďte na týto pozrieť, koriterne. Obidva si ten servis takým neskutočnými pičovinami prejebajú. Poď ešte do toho. Dobre to bolo, čo si myslíš, čo si, se Federer? Padla tretia, už nevadí, dobre ruško. Poďte, poďte. Tak si skúsime. Pekne chalani. Thank you.
pol metra za sebou. Vôbec si nevšimáš, keď ťa prelobujú, ja to dobehnem, hej? 2-2. Nesmie, budú hrať na teba. Raketu pred sebou, čakaj, každú loto, že pôjde na teba. Pomer. Daj. Čak, poď hrať, poď. Čak, chcem, ale čak, nedá sa to. Skúšam a nejde to. Čakám nazad. Áno! Tu sám. Jaro, na site. Nalepený na site. Čakaj, zabi. Pred neber. Nevadí, dobre. Túto zabijeme. Poď. Daj. Petle, preč. Zabij to! Von z kurtu, poď! Nevadí, poďme, ideme. Stále je dobre, poďme, stále je tu dobre. Po 30 je tu zhoda? Po 30. Dobre, poďme. Nadýchaj. Máme 3-2, nemáme ju break. Čiže teraz keď dáš ty servis, tak máme 3-3 a skúsime urobiť Jara. On bude pod tlakom. Jasne, ja viem, však ti hovorím, že celé to je o nás a ja som nejak kokos. No, poď. Takže kľudne sa trošku odrepuj a od do toho. Na tejto strane musím vyhrať 2-2, aby dám to svieti do oxidu. Poď. Neboj sa toho. Pokazíme ľahký spôr. Nevadí, poď. Krásny kick. Môžeme dať na celú halku. Dobre si zahral, Paco, vynikajúco si zahral. Bolo ťažké. Poď. Poď.
poď oba pekne. Teraz riskujem obidva servy. Poď. Poďme, ešte otočíme ten nožek, poď. Ideme. Či sa mu tam pohyb pri servise, sa mu pohyťaj. Poď. Musím dať pilu, aby bol pod tlakom, poď. No, super, Andrej, pozor. Poď. Teraz zatlačíme. Odvážne. Zadu krbí. Poď. Idem do toho. Straš si sitára a poď. Hecuješ toľko do toho. Nevadí, moja chyba. Balón. Ešte som premotivovaný, išiel do toho, prepáč. Nevadí, nemáš v pohode. Ešte som mal dať do zlá serva. Podnočne kokovca sa tlačil. Podnovu. Musím využiť aj ja. Poď, teraz. Teraz je ten čas, keď by som mohol dať zase. Poď. Au! Počkaj, ide ťa. Poď, Oli, poď. Dostanú sa tam do toho bekne. Pozor, nabrť a dostanú sa tam do toho bekne. Poď. Tam blokný. Dostávam celý čas. Poď, ale nie púvaň, odvážim. Zasal to, skurvený!
oni majú slnko, on nevidí na tom siete, na siete nevidí, neboj sa. On nevidí na siete, poď. Nie, pokrčená ruka, nie. Au! Nevadí, nevadí. Ešte. To je tragédia, čo ja hrám. Poďme, ale všetko... Však ja som to isté do piče. Poď. Ja si to sa naletra, zabi to, všetko to zabi. Máš, ty to máš do očí. Poď, Packo, veď prepáč. To môj gen. Môžeš pustiť loptu, ktorá mi letí z osmúka. Nemáť, poď. Nemáť, dobre, poď, poď. Úžasné, Jaro! Poď. Jaro, fantasticky!
Šťastniarov. Jaro, pred sebou raketu. Čakaj, že to pôjde na teba. Ja som úplný somar, že on je nalepený na site a ty mu to dáš do rakety, však to nemôžeš! Ježiš, to ja som myslel, že si pokazil. Fantasticky. Pane Bože, tak nezaslúžime vyhrať do piča. Trápenie zvierat, skurvené, vyjebané. To je 5-4 či 6-5? 4. Poď, bez, s osomkom, poď, ideme. Aj predtým sme mali 4-5, snímam, poď, ideme. PIČE! Jak môžem byť kľudný, keď spravím toto? Ale nastav raketu tak. Nie, musím. To nevidíš, to nevidíš, keď je ďalej. Kok.
No dám dve dvojky, mňa to Marek nebaví do piče. Ja budem dve dvojky byť. Poď, poď. Nezaslúžime si to ani trochu. Ja viem, ale skúsime to. Tak skúsime, ale... Hovorím, že sme jebnutí kokoti. Poď ešte. Nevadí, to sú moje chyby, pohode. Skús pekne zaservovať, dobre. Čo sme dali skokotne. Koniec. Káni. Pardon za to posledné, pardon.